Srdečne pozdravujem všetkých priaznivcov peknej literatúry, dobrého čítania, miestnej knižnice Petržalka. Som vďačná za možnosť odprezentovať jednu takú výnimočnú, príjemnú vec. Jedná sa o online projekt. Sú to stretnutia online pre deti 1. a 2. stupňa. Tieto projekty pripravili knihovnice a knihovníčky našich pobočiek. Sú to stretnutia o kvalitnej literatúre, o prírode, o umení, o čítaní, o význame knižnice. Celý režim, aj celý systém tohoto projektu je vlastne pripravený. Stačí, keď sa pani učiteľky kedykoľvek rozhodnú a vyberú si niektorý z ponuky, nakontaktujú sa na súvisiacu pobočku a dohodnú si termín, kedy a akým spôsobom by sa takáto prezentácia alebo takýto prenos uskutočnil. Ambíciou týchto pripravených projektov je doplniť, prípadne rozšíriť základné vedomosti žiakov, spestriť vyučovanie na hodinách, čo je prírodovedy, literatúry, slovenského jazyka, vlastivedy. Myslím si, že všetci, kto sa s nami stretne aj cez tento priestor, tak bude spokojný a verím, že to povzbudí aj doteraz veľmi dobre fungujúce naše vzájomné vzťahy a že to prinesie našim deťom stály záujem o knižnicu a samozrejme veríme, že táto doba, keď skončí, tak sa všetci už budeme pekne stretávať priamo v knižnici.